Všetci už určite poznáme tieto virálne Miu Miu okuliare a mne značka Lensmart poslala ich okuliare, ktoré sú presne na tento spôsob a ja vám to idem teraz všetko ukázať. Ako prvé tu mám tieto leopardie. Ja ich mám veľmi rada, proste ich nosím stále. Minulý leto som nosila tieto, sú proste zo Sheinu, také obyčajné, lenže sú strašne zničené, pretože tá kvalita vôbec nie je dobrá, sú proste taký lacný plast. To už proste na prvý dotyk proste vidím, že to je o mnoho lepšia kvalita. Aj keď to nie sú proste okuliare za nejakých 300 eur, tak sú podľa mňa, že je super. Dávať veľa za okuliare a chcete mať proste už trošku kvalitnejšie, tak podľa mňa sa oplatí investovať do týchto od Lensmart. To by boli prvé takéto leopardie. Ako druhé okuliare som si vybrala tieto proti modrému svetu. Tu majú taký zlatý detail. Takto vyzerajú na mne. Ja si myslím, že úplne super, keď máte nejaký obyčajný outfit, dáte si tieto okuliare a úplne vám to oživí ten outfit. Plus vám to ešte chráni oči proti modrému svetlu. Ak sa vám nejaké z týchto okuliare páči, alebo ste si našli nejaké svoje vysnívané na stránke, tak nezabudnite využiť môj zľavový kód LUDZKA15, budete mať ešte minus 15% dole, takže to bude fakt, že smiešná cena a určite sú lepšie ako tie zo Sheinu.